V meste sa príchodom jary začali realizovať rekonštrukčné práce a mnohé sa už dokončili. Moldava počas týchto rokov postupne mení svoju tvár. Je čoraz krajšia, jej námestia, ulice a ďalšie verejné priestranstvá viac slúžia občanom a postupom času nadobúdajú nové funkcie. Hluché miesta zanikajú a veľká časť priestranstiev kvitne zeleňou. Slúžia ako miesta na priateľské stretnutia a na oddych. Primátor mesta Slavomír Borovský ukázal, kde všade sa v meste uskutočnia zmeny. A spoločne sme sa pozreli aj na ukončené projekty. Naša cesta sa začala v areáli bývalého kvistu, kde má v blízkej budúcnosti vyrásť trhovisko pre obyvateľov mesta a celého okolia. Kvist je súčasťou obchodnej zóny. Keď prídete do Moldavy, tak našou snahou bolo, alebo mojou snahou bolo celý tento priestor po pravej strane spraviť ako obchodnú zónu, ktorá by vytvárala taký komfortnejší priestor. Súčasťou toho je samozrejme aj novo postavená predajňa Lidlu. Máme tam Tesco, vedľa nás sa začína aktivita ohľadom budovania zdravotníckého centra, ktoré bude vedľa kvistu zo starej pekárne. A nám sa podarilo samozrejme zakomponovať do toho aj prenájom kvistu dlhodobo. Už máme vysúťažených dvoch uchádzačov o tento priestor. A vyzerá to byť, že táto obchodná zóna alebo obchodná ulica bude za chvíľu 100% obsadená a bude slúžiť tomu účelu, ktorému mala. Takže ak sa pozrieme pod tomto areáli, na začiatku máme jednu obrovskú dlhú halu. Z tej haly by sme chceli dať do nájmu a aby sa tam vytvorilo verejné trhovisko, ktoré je v podstate chýba v tomto meste. Vedľa máme dva priestory, ktoré sú v rozmere zhruba 2000 m štvorcových a tieto sa budú prenajímať firme, ktorá nechcem teraz ešte hovoriť presne, že ktorá firma to je, samozrejme musia to schváliť poslanci, ale je firma, ktorá bude komponenty radiátorov dávať dokopy. To znamená, budú nové ďalšie pracovné miesta, ten priestor sa zveľadí. Viem, že chcú investovať dosť veľké prostriedky, takže som strašne rád, že už sa konečne aj tento projekt pohol. To trhovisko, ktoré bude v hale, je súkromná záležitosť. Ale my sme cez VU Karpatiu, cez VUC v podstate, sme dosiahli ďalší drobný úspech, malý, drobný, väčší, to je už jedno. V podstate zhruba do výšky asi 195 000 eur na vytvorenie trhoviska, ktoré bude mať cezhraničnú spoluprácu, bude naplňať cezhraničnú spoluprácu. Chceli by sme to zakomponovať spolu aj s tým trhoviskom, ktoré bude zastrešené. A aj otvoriť také voľné trhovisko, vytvoriť také centrum v podstate s tým, aby ku nám chodili aj cezhraniční hostia, aj partneri, ktorí by u nás aj predávali. Znamená, táto iniciatíva je z Maďarska v podstate a ja som strašne rád, že aj toto nám vyšlo. Čo sa týka prenajmu budov, tak tie sú vysúťažené a mestské zastupiteľstvo by o ňom malo v júni rozhodnúť, že akou formou je to dlhodobé. Dlhodobý nájom. A čo sa týka projektu cez Via Carpatia, dostaneme sa k tomuto projektu realizačne alebo finančne sa k tomu dostaneme v roku 2019. Tento rok je príprava, komplet všetky projekty, plánovacia dokumentácia. Uvidíme, akým spôsobom, akým tempom pôjdeme, ale financie sú plánované na začiatkom roku 2019. Výroba radiátorov, respektíve montáž radiátorov, tam je to už schválené, v akej to fáze, alebo v akej fáze vlastne je. Takisto budú rozhodovať poslanci o tejto záležitosti, o tomto najmä. Je to dlhodobý nájom zhruba na 10 rokov s tým, že investor hovorí o vytvorení niekoľkých desiatok pracovných miest.
a o dosť výrazných investíciách do budov, ktoré vidíte sami, že sú už v podstate zastaralé. Ja by som ešte chcel pripomenúť k tomu kvistu jednu záležitosť, že samozrejme, ak sa pozriete aj na ten prístupový dvor, ten by som chcel, aby sa otvoril oplotenie, aby sa posunulo viacej do dvora a vytvorili by sme tu všeobecne dosť veľké miesto na parkovanie, tak aby ten komfort tých služieb trhoviska bol v poriadku. Samozrejme, je tu treba dobudovať ešte viacej veci, ako je napríklad sú verejné toalety, tiež by som chcel komfortne toto zariadiť, aby obyvatelia mali faktický prístup k všetkým službám. Ja si myslím, že mesto zvládne aj dva trhové miesta. Určite. Toto je centrálne. V podstate tu je to po ruke, je tu v tej obchodnej časti mesta, ktorá sa teraz na novo vytvára. Toto je veľmi výhodné, pozične veľmi výhodné miesto, ale si myslím, že aj sídlisko by znieslo ešte jedno trhovisko. A toto tam určite zostane. Ja si myslím, že to má svoj význam, že to tam je. Tí ľudia nemusia tak ďaleko chodiť po tie základné potraviny. A znova opakujem, mesto určite znesie dva trhové miesta. Určite. Ja osobne si myslím a som veľmi rád, že všetky aktivity smerujú do nášho mesta ako do spádového, a že tí, ktorí prehodnocujú význam mesta Moldavy, hovoria o tom, že áno, oplatí sa tu investovať a to je veľmi dôležité. Oddychová zóna s občianskou vybavenosťou pribudne aj v mestskej časti Terasa, kde vzniklo detské ihrisko. Máme zamestnanca úradu, ktorý žiadal o detské ihrisko tu na kopci pred 10 rokmi. Ako 10 rokov trvalo, kým sa spravilo nejaké detské ihrisko tu na kopci, a keďže sa aj Kopčania zapojili do akcie Vyčistíme si svoje mesto, tak pred 2 rokmi mi to nedalo, tu sme sa stretli a rozprávali sme sa o tom, že tu by bola veľmi vynikajúca zóna, oddychová zóna pre celú terasu, pretože tých oddychových zón je tu dosť málo, je tu veľa zastavenej časti, obytnej časti. Takže vskrzla myšlienka, taká všeobecná, nie moja samozrejme, ale všeobecná myšlienka vskrzla s tým, že poďme s tým priestorom niečo spraviť. Najprv sme osadili detské prvky, snažili sme sa to troška skultúrniť a dneska sme už na tom nastavení projektovo, to znamená, okrem detských prvkov budeme mať lesopark. V tom lesoparku z každej jednej strany budeme mať drevené prístrešky, ktoré budú slúžiť na oddych aj pri daždivom alebo inom neprajnom počasí. A celý ten priestor potrebujeme troška vyzdvihnúť, ale nie príliš veľa funkcií. Ja som tiež za, aby sa strašne veľa funkcií tomu nedávalo. Tie lavičky samozrejme a všetko ostatné by malo byť, ale zase nie tak, aby sa tu... Jednoducho ten kľud, ktorý tu pociťujete, ten kľud by nemal byť narušovaný nejakou formou. Preto sa robili aj chodníky okolo, aby aj deti, aj starší občania mali voľnejší prístup k tomuto parčíku alebo k tomuto lesoparku. S tým, že tu budú vytvorené ďalšie chodníky, ktoré budú skôr prírodne robené. Samozrejme bola aj námietka toho, že ako zabezpečíme bezbariérovosť, takže keď sa budú vytvárať tieto projekty, tak sa budem snažiť aj to, aby aj tá bezbariérovosť tu bola zabezpečená. Máme tu ešte jednu vec a to je ihrisko. Preto sme nešli do multifunkčného ihriska, pretože toto ihrisko sa využíva, dneska sa toto ihrisko využíva aj v zime, kde sa zaleje vodou v podstate a ľudia hrajú hokej, taký ten prírodný, vonkajší. Takže toto, aby sa zachovalo, treba len drobné úpravy spraviť tak, aby voda neodtekala a treba nové oplotenie. Ja si myslím, že tento priestor bude veľmi, veľmi dobre slúžiť tomu svojmu účelu. Obyvateľov sídliska trápil mnoho rokov nedostatok parkovacích miest. Novinkou je parkovisko na Severnej ulici s jazierkom. Na dokončené práce sa pozrel aj primátor mesta. Mesto od môjho nástupu začalo robiť na takej optimalizácii parkovných miest v podstate. To znamená, tie frekventované miesta alebo zaťažené miesta sa zmapovali a zisťovala sa infraštruktúra. Či sa dá alebo sa nedá spraviť parkovné miesto, akou formou zasahuje do zelene, akým spôsobom alebo ako pôsobí rušivo celkovo.
Takže a samozrejme brali sa v ohľad aj požiadavky obyvateľov hlavne sídliska, pretože tu je to také dosť exponované. Takže teraz sme v štádiu, to znamená tieto 3 roky a možno ešte aj ďalší rok alebo dva sme v štádiu tej optimalizácie. To znamená, snažíme sa nastaviť toľko parkovných miest, koľko je potreba, ale tá potreba základná. Aby sme nezasahovali príliš do tých oddychových zón a do iných zelených častí sídliska, pretože environment je dôležitý a ja osobne si myslím, že zelené mesto má svoje čaro. Takže toľko k základnému. Ak toto budeme mať za sebou, tú optimalizáciu za sebou, tak potom pristúpime k rezidencii, to znamená k rezidenčným kartám, k plateniu parkovného a k ostatným náležitostiam, ktoré súvisia potom s touto službou, ale ja si myslím, že to je ešte hudba budúcnosti. A takzvaná stacionárna doprava sa potom bude musieť projektovo vyriešiť na dlhé obdobie, možno aj niekoľkých desiatok rokov. Takže to je základná filozofia parkovacích miest. Preto aj stojíme tu, kde sme. Snažili sme sa do parkovacích miest priniesť nové myšlienky, nejaký progres, ktorý by v podstate aj ten priestor buď zveladil, alebo účelnosť, aby bola lepšie využitá. A k tomu sú teraz veľmi dobrým príkladom práve toto parkovisko na Severnej, ako aj parkovisko na Novej. Obidve parkoviska, dúfam, sa potom ukážu v tom účelnom svetle, aby som to dovysvetlil. Toto parkovisko bolo vytvorené, je tu 26 parkovných miest. 26 s tým, že samozrejme spĺňa to normy aj pre imobilných občanov mesta, ale ten vyšší level je to, že máme tu odvodňovací kanál, ktorý bude vytvárať také jazierko na konci toho parkoviska s tým, že keď sa voda, dažďová voda a voda z parkoviska, ak naplní toto jazierko, tak tá prebytková voda preteče do kanalizácie. Tým pádom sa bude ochladzovať tento priestor celkovo, pretože je to dosť veľký otvorený priestor. Jednak tak a jednak budeme spĺňať túto ekologickú normu. Celé parkovisko je spádované do tejto časti, tak kamera ukáže, a je tu prechod. V podstate to znamená, všetká voda bude stekať do tohto zádržného jazierka a ak pretečie, to znamená, ak už bude plné, tak v podstate pôjde do kanalizácie. Tým pádom udržíme vodu v tomto priestore, ktorá bude mať viacero efektov, ako som hovoril, a to je, že bude ochladzovať, bude spríjemňovať prostredie v podstate a nebude zaťažovať ani kanalizáciu, pretože vieme dobre, že čistička vôd v podstate, ak tam ide kanalizácia, ak je to spadované do čističky vôd, takže to narúša celý ten systém. Ďalšia vec je, že to aj skultúrni to prostredie, čo je veľmi dôležité. Ja si myslím, že práve nadväzujúc na to zberné jazierko, môžeme potom rozvíjať ďalší priestor, oddychový priestor za týmito panelovými blokmi, tak aby tu vznikalo príjemné prostredie pre život. Takže snažíme sa ten záujem dávať aj tým parkoviskám, aby boli súčasťou takéhoto komplexného riešenia. Jednak parkovisk, jednak zelenie, jednak oddychových zón. A samozrejme musí spĺňať aj otázku bezpečnosti a mnohých iných noriem, ale ja si myslím, že toto je výsledkom takejto myšlienky, ja si myslím, že veľmi, veľmi blahodárnej pre všetkých obyvateľov v podstate buď tohoto panelového domu, obytného domu alebo celé obce. Myslím si, že sme zrekonštruovali množstvo chodníkov, aj tých oddychových zón, lavičky, skvalitnenie tej údržby zelene v podstate nastalo. Ja si myslím, že ten stav je treba udržať. Teraz v súvislosti aj s tým parkovaním a so všetkým sa fakticky vytvára veľmi dobrý priestor. Ak sa pozriem na také exponované miesta, ako sú v Košiciach niektoré tie mestské časti, napríklad na Furči alebo kdekoľvek, tak tá bytová zástavba je oveľa hustejšia, toho priestoru je oveľa menej a my ten priestor, ktorý tu je veľmi vzácny a mali by sme ho uchovávať v takej zostave alebo v takom priestore, ako je. Sídlisko možno do budúcna bude mať
bude mať svoj vlastný život, alebo v podstate už začína mať svoj vlastný život. A je možno, že aj z toho hľadiska samosprávy by možno sme mali uvažovať už do budúcna ako o určitej mestskej časti, ktorá má svoje špecifika. Tí ľudia tu majú iné potreby ako v starom meste alebo na terase napríklad, alebo v mestskej časti budovou. A k tomu je treba, aby sme sa prispôsobovali. To znamená, tá verejná správa by sa prispôsobovala k týmto službám a k týmto požiadavkám. Áno, vytvorenie takéhoto celku, svojského celku, si vyžaduje aj občiansku vybavenosť. To znamená, ak to má byť mestskou časťou niekedy do budúcna, tak musí mať svoju občiansku vybavenosť vo všetkom. To znamená všetky tie oddychové zóny, osvetlenia, ochrana, bezpečnosť, parkovacie miesta, voľný prístup, ochrana zelene a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko sa snažíme teraz vytvárať tak, ako keby sídlisko bola už dneska nejaká mestská časť. Takže môj náhľad na sídlisko z hľadiska verejnej správy je, snažíme sa služby nastavovať tak, ako keby sídlisko žilo svojím vlastným životom a my, aby sme naplňali potreby tohto života. Takže tak asi. Primátor mesta Slavomír Borovský sa zastavil aj na Novej ulici, kde sa s občanmi porozprával o ich potrebách. Jednou z nich bolo aj parkovisko s podzemnými kontajnermi. Sme na ulici Novej, aby sme pokračovali v téme parkovisk a tej multifunkčnosti alebo nastavenia tých parkovisk. Tu vidíme ďalšiu variantu, akým spôsobom sa naplňajú idei ohľadom stacionárnej dopravy. Máme vytvorených nových 24 parkovných miest, ktoré v podstate uvoľnia medziblokový priestor, ktorý si potom ukážeme, pretože tamto bolo obyvateľmi prehustené, parkovalo sa na zeleni a viac menej toto je podstatné, čím sme chceli uvoľniť medziblokový priestor a vytvoriť tam reálnu oddychovú zónu, nerušivú samozrejme a bezpečnú, aby tam tie autá nechodili. K tomuto parkovisku je pribudované kontajnerové stanovisko, ktoré obnáša už väčšiu kapacitu, ako sme mali doteraz. Už na komunálny odpad tam zostáva rovnako, ale na separovaný odpad máme už 5 kubikové nádrže. Kolaudácia tohto stanovišťa bude 10. mája, možno v čase vysielania, to už bude termín, ktorý už bude za nami. Takže tu by som týmto chcel ukázať presne exponovanosť tohto prostredia a hlavne kontajnery sú tu osadené práve kvôli tomu, lebo na ulici Novej máme, vidíte, 7 kontajnerov, ktoré sú plné a v podstate tu bol narušovaný priestor práve z ulice ČSA, kde vyberači smetia v podstate chodili tu a robili tu nepatričné veci. A chceli sme zamedziť takýmto aktivitám. Druhá vec je, že ten medziblokový priestor, ktorý takýmto spôsobom sa vyčistí, tak nebude zaťažovaný práve niektorými asociálnymi spoluobčanmi tohto mesta, ktorí by zase len narúšali túto oddychovú zónu. Uvidíme, že ten efekt, aký bude do budúcna, ale už dneska je vidno aj podľa toho, aká je obsadenosť parkoviska, že je to účelne, sú to účelne vynaložené peniaze a že to bola myšlienka, ktorá má dosah aj má dopad v podstate na riešenie stacionárnej dopravy. Samozrejme, neopomíname veci, akože keď si všimnete okolo, tak sadíme nové stromy, ten environment tu pôsobí takou istou formou. Samozrejme, tu sme tie vodné zberné nádrže nerobili. Toto parkovisko spĺňa úplne iný účel, pretože tu po tomto parkovisku bude chodiť aj nákladná doprava, ktorá v podstate nie vždy je celkom ekologicky až natoľko čistá, že by sa tá voda odnášala takýmto spôsobom. Dobre, takže to je jeden z príkladov, akým spôsobom chceme ísť potom aj v ďalších projektoch dopredu. Popri tomto parkovisku sa nachádza dom, ktorý nepatrí mestu, sťažujú sa na ňo obyvateľia, už prichádzajú na mesto aj písomné sťažnosti, je tu hluk, robí sa tu neporiadok, môže s tým mesto niečo spraviť? Áno, a bohužiaľ musím povedať, že je to bývalý funkcionár mestskej polície, ktorý vlastní tento dom. A ten stav toho,
Oplotenia je jednoducho stav, ktorý ohrozuje aj zdravie okolo idúcich, pretože ak sa na to pozrieme zblízka, tak je to rozpadajúca sa zrúcanina. Nič sa s tým nerobí už tretí rok minimálne, odkedy sme tu. V podstate k našim výzvam nikto na nič nereaguje. Takže sme pristúpili k iným opatreniam, to znamená to, čo som teraz hovoril. Osadili sme na toto parkovisko, sme osadili aj kamerový systém, ktorý zároveň dohliada v podstate aj hranične, aj na hranične na pozemok tohto obyvateľa mesta, s tým, aby sa tam nechodili skupiny ľudí, ktorí sa tam zgrupujú kvôli nejakej buď bežnej kriminálnej alebo priestupkovej činnosti, pretože vieme o tom, že práve tam sa schádzajú ľudia, ktorí tu narušujú nočný kľud a v podstate porušujú aj všeobecné predpisy. To znamená, že my sme mohli spraviť maximálne toľko, že sme dosadili kamerový systém, je to pod dohľadom mesta. S tým smetím sme to vyriešili tak, ako som to povedal, jednoducho, a snažíme sa apelovať na majiteľa budovy a majiteľa tohto domu, aby si svoj stav dal do poriadku. Samozrejme, štátna stavebná inšpekcia by sa tiež na to mala pozrieť. My tie podania aj v súčinnosti s obyvateľmi, ktorí už podali sťažnosť, apelujeme aj na stavebný úrad alebo na štátny stavebný dohľad, aby sa pozrel, či sa s touto vecou niečo dá robiť alebo nie. Samozrejme, skúmajú sa aj hraničné pomery pozemkov, že či ten plot, ktorý je tu, tá zrúcanina, či to padá na náš pozemok alebo nepadá, aby sme mohli objektívne posúdiť a vyzvať majiteľa, aby tento stav nejakou formou sanoval. O ďalších rekonštrukčných prácach a investičných projektoch počas leta vás budeme informovať v ďalších častiach magazínu Z nášho života.